Takže, decka odišli. S čím odišli? High Performance Floating Rotors. Nové brzdové kotúče, ktoré sa rozpínajú s teplom. Videli ste už veľakrát. Odišli s novými brzdovými doštičkami na obidvoch bajkoch, samozrejme. Odišli s novými organizérmi do predného kufra. Odišli s pedalboxom. Rýchlejšia odozva na plyn. Áno, vaša motorka, váš Spider alebo Ryker je ďaleko rýchlejší a je to viac zábavy a viete si meniť úrovne ako sensitivity, ako rýchly má byť. A ešte sme fixli mirrors, čiže späťáky, pretože na F3 limitkách a na RTčkách sa trasú, už sa netrasú. A budem ich vidieť na Grossglockneri. Neviete, čo je Grossglockner? No, sledujte nás na tomto kanáli a neskôr v lete sa dozviete.